Dostal som sa do bodu môjho života, keď už to skutočne chce nový výkonný počítač, pretože 7 rokov starý notebook vážne nestačí. Lenže v jednoizbovom byte toho miesta proste nie je nazvyš a obrovská hoci výkonná bedňa urobí svoje. Je až poetické, že práve v tejto chvíli nám Asus poslal mini počítač Asus ROG NUC 970 s herným monitorom Asus ROG Swift OLED PG27 AQDM. Ja už som totiž jedno kombo mini počítača s monitorom na TechFeede predstavoval, ten bol ale kancelársky. Tentokrát tu máme niečo pre skutočných hráčov. Asus ROG NUC 970 mi totiž ukázal, že aj s malým počítačom sa dá predviesť veľké divadlo. Jednou z veľkých výhod tohto počítača sú samozrejme jeho kompaktné rozmery. Šasy o veľkosti 27x180x50 cm pokojne narvete aj do police vedľa kníh, akurát sa tam blbo robí kabeláž, skúšal som to. Bedňu môžete položiť na stôl horizontálne a s priloženým stojanom aj vertikálne, čo je predsa len praktickejšie. Na prednej strane okrem štartéra nájdete dva USB 3 porty, kombinovaný mikrofónový a slúchadlový jack a, za čo si počítač v mojej knihe zaslúžil obrovské plus, čítačku SD kariet, ktorá sa dnes nedáva ani len do notebookov a mňa to nevýslovne štve, pretože s SD kartami aktívne pracujem nielen z dôvodu audiovizuálnej produkcie. Na zadnej strane potom nájdete samozrejme napájací port, ďalšie 4 USB porty, 2 z nich trojkové, LAN port, bez ktorého sa ale zaobítete, pretože počítač má integrovanú Wi-Fi 6E. Ďalej sú tu 2 display porty, jeden HDMI port a USB-C Thunderbolt. Takže dohromady viete do počítača narvať až 4 monitory, všetky so 4K rozlíšením. Aby to tie monitory utiahlo, je potrebný výkon. O ten sa tu stará 16-jadrový procesor Intel Core Ultra 9 185H s Intel Arc grafickým čipom a NPU, teda Neural Processing Unit. Tá je špecializovaná na spracovanie veľkého množstva multimediálnych súborov, teda videí a obrázkov, predovšetkým ale výpočtov rôznych AI modelov na lokálnej úrovni, bez nutnosti pripojenia k internetu. Ďalej tu nájdeme grafický čip Nvidia GeForce RTX 4070 s 8 GB vlastnej pamäte. Vzhľadom na rozmery samozrejme nejde o desktopovú verziu grafickej karty, ale skôr notebookovú. Na druhej strane viac priestoru v šasí mini počítača ponúka oproti herným notebookom lepšie prúdenie vzduchu, a teda aj lepšie chladenie s nižšou prevádzkovou teplotou a nižšou úrovňou hluku. Všetko uzatvára 32 GB DDR5 RAM a 1 TB SSD disk s predinštalovaným Windows 11. Síce ma mrzí, že je to iba 1 TB, pretože v hernej aj pracovnej mašine by toho miesta malo byť predsa len viac. Na druhej strane tu nájdete ešte ďalšie dva voľné M.2 NVMe sloty, vďaka ktorým môžete jednoducho priestor v počítači rozšíriť. Ide tak o vhodnú zostavu nielen na hranie najnovších herných titulov, pokojne na najvyšších nastaveniach so zapnutým raytracingom, ale zároveň o pomerne výkonnú pracovnú stanicu vhodnú na streamovanie, spracovanie videa alebo skúšanie menej náročných AI modelov. A tak sa dostávame k monitoru. 27-palcový Asus ROG Swift OLED PG27 AQDM s obnovovacou frekvenciou až 240 Hz vás očarí predovšetkým farbami, za čo môžu 10-bitová farebná hĺbka s 99% pokrytím DCI-P3 alebo teda 135% pokrytím sRGB, ak ste skôr na tento parameter. Vďaka tomu je tu čierna farba skutočne čierna a maximálny jas 1000 nitov spôsobí, že aj za bieleho dňa na ňom bez problémov uvidíte všetko, čo potrebujete. Je teda vhodný aj na grafickú prácu či prácu s videom, čo mu pomáha aj rozlíšenie 2560 na 1440. Nejde teda o 4K monitor, ale ono aj to 2K bohate stačí, zvlášť ak máte dva takéto monitory vedľa seba. Monitor je pasívne chladený a teda úplne tichý a pokiaľ máte radi farbičky, tak tu vám bude monitor svietiť ešte aj na stôl. Mne sa ale najviac páčili všetky tie možnosti jeho umiestnenia, upevnenia a pohybu. Hýbať sa s ním dá prakticky do všetkých smerov, a to vrátane pivotu, teda otočenia vertikálne. Okrem toho môžete na zadnú stranu upevniť štandardný VESA mount, ktorý taktiež v krabici nájdete. Tak trochu neplánovane sa dá použiť aj ako akýsi stojanček, vďaka ktorému sa dá monitor položiť horizontálne na stôl, čo je vhodné napríklad na zobrazovanie animovaných map pri hraní dračáku. Je totiž pomerne ľahký a jednoducho sa aj prenáša, akurát je možno na takéto použitie predsa len trošku drahý, takže možno s nejakým ochranným sklom Nie je to dobrý nápad, nepočúvajte ma. V krabici nenájdete žiadny HDMI ani DisplayPort kábel, ale s tým už sa hold musíte v dnešnej dobe zmieriť. Dohromady tvoria počítač Asus ROG NUC 970 a monitor Asus ROG Swift OLED PG27 AQDM príjemnú a vizuálne zladenú dvojicu, ktorí si užijú predovšetkým majitelia menších obytných priestorov, ako som napríklad ja. Predovšetkým to teda platí na ten počítač.
V úspornom priestore poskytuje pomerne vysoký výkon, schopný utiahnuť najnovšie herné tituly aj na grafiku a procesor náročné programy. To všetko pri prevádzke tichšej ako v prípade rovnako výkonných notebookov, navyše oproti ním zabera na stole o mnoho menej miesta. Vzhľadom na to, že ide o mini PC, ale treba samozrejme počítať s o niečo vyššou cenou ako v prípade rozmernej bedne. Otázka teda je, či vám takto ušetrený priestor za to stojí.